Hovorí sa koniec dobrý, všetko dobré. V 3. minúte nadstaveného času, keď za stavu 0-1 už domáci fanúšikovia rezignovali, pribehol do 16-ky Slovana na Zvarov roh brankár Jiří Kobr. Presnou strelou vyrovnal a stal sa na niekoľko slastných minút košickým hrdinom. Tak já jsem se hlásil už 3 minuty před koncem, ještě jsem nedostal pokyn, protože ještě byla dlouhá doba do konce a věřili jsme, že přijde ještě jeden roh a v tu chvíli vlastně přišel pokyn a tam už vlastně to je hrava bank. Bol to veľký zón a ja si myslím, že vôbec nikto nevidel a nezbadal, že tam je aj brankár. Na brankára nejak nedávajú veľký pozor taký čas, radši sa sústredujú na hráčov a ten brankár ostáva voľný, však aj teraz Jirko ostal voľný. Stano Seman vie, o čom hovorí, sama totiž na svojom konte podobný gól. To bolo v 3. lige, keď sme postupovali do 2. ligy, hral som tedy za VŽ a tiež v poslednej minúte som vyrovnal stav na 1-1. Bolo to pred 11 rokmi v Byči, VŽ vtedy postúpili i vďaka Semanovmu gólu. Mimochodom ani pre Kobra to nebola strelecká premiéra. Tohle je druhé, já jsem v Čechách ve 3. lize už jeden takovýhle gól dal úplně přesnej. Bolo to ako z rozprávky, samozrejme pre Kobra so šťastným koncom. Marek Rodák, brankárska jednotka v prvom FC, mal 4 žlté karty, takže po 3/4 roku dostal šancu český legionár. Úvod nemal práve najšťastnejší. Už v 8. minúte po Mesarošovom góle vyťahoval loptu zo svojej siete. Tréner Bogdanovský ho ale podržal. Hráč sa dostal na základnú čiaru a stamade už brankáru je ťažko riešiť. Presne to prihrali a prakticky postavili našu obranu do KO a ten gól bol úplne jasný, takže tam Jirko nemohol zabrániť. Ľubomír Mesaroš akoby sa pred týmto zápasom spolčil s numerológmi. V 23. kole 23. marca oslávil gólom 23. narodeniny a jemu však zmaril radosť brankár Kobr. Ten smutok prevláda, pretože sme mali v podstate vyhratý zápas a v poslednej minúte, keď dostanete gól a ešte takýto, tak to veľmi mrzí. Až do 93. minúty bol postavou stretnutia Mesároš. Matematicky mu v Košiciach naozaj všetko vychádza. Je to také neuveriteľné, s Košicami sa mi dosť darí, takže 37 gólov v lige a 10 práve proti Košicom. Mohol som dať aj 11. a 12. nie, takže mal som 2 veľké šance a mrzí, že som to nejak nepremenil. A keby som práve aspoň jednu z tých 2 šancí premenil, tak myslím si, že by sme dnes vyhrali. Zasiahla však futbalová spravodlivosť. V 75. minúte napálil Rataj do brvna, no ani z nášho záberu nie je zrejme, či bola lopta za bránkovou čiarou celým objemom. Odvtedy ale Belasi nevedeli kam skôr skočiť. Rataj, Urban a Lelke dvíhali Košičanov zo sedadiel. Najväčšiu šancu pripravili Urbanovi v 93. minúte Zvara s Tomovčíkom. Práve po nej kopal Zvara roh a to, čo nasledovalo, teda Kobrova vydarená bodka, sme si povedali už na začiatku. V Košiciach sa konečne po dlhšom čase hral zaujímavý futbal. Prvý polčas zápasu v Košiciach patril bratislavskému Slovanu. Už v 9. minúte po prihrávke Viteka prekonal Kobra Mesároš. Ten istý hráč mohol v 34. minúte pridať aj druhý gól, no chýbala mu presnosť. Igrou prebrala k záverečnému tlaku strela Rataja do brvna v 75. minúte. Už v nadstavenom čase sa stal hrdinom stretnutia Jiří Kobr. Brankár prvého FC sa postaral o to, že Košice remizovali so Slovanom 1-1.
Hlavne to odvysielajte dobu. Odvysielame na to, robíme. Pán Bránka. No, na modrý určitě nie. A to ďalej. Dajte tomu dolu, je to. Poď. My budeme oslavovat, až se zachráníme. A teraz tento váš gol? My to pak oslavíme všechno na jednom. Čo by si dal prirovnať, keď brankár Daniel? Čo by si dal prirovnať? To obrovský štěstí, tam byl vlastně utažený balón a jsem... Ty si môj človek, zbožný. Paráda. Kedy ste dostali to vnuknutie, že prídete na ten rok? Tak já jsem se hlásil už 3 minuty před koncem, ještě jsem nedostal pokyn, protože ještě byla dlouhá doba do konce a věřili jsme, že přijde ještě jeden roh a v tu chvíli vlastně přišel pokyn a tam už vlastně to je hra va bank. Koľko takýchto gólov máte na svém konte? Tohle je druhý, já jsem v Čechách ve 3. lize už jeden takovýhle gól dal úplně přesně. Ten bod je